Čaute športovci, vítajte pri ďalšom produktovom videu. Dnes vám predstavím ďalšiu z takých pomerne často a veľmi veľa predávaných pomôcok, ktorá je opäť veľmi účinná, veľmi lacná, veľmi jednoduchá a je to reakčná loptička. Moje meno je Michal Pataky, som zakladateľom ProTraining.sk. Reakčná loptička je takáto jednoduchá vec, ktorú nájdeš v našom e-shope. Stojí to asi 2,5 €. Máme ich v dvoch rôznych prevedeniach, buď sú 130 gramové alebo 70 gramové. Na čo je takáto loptička dobrá? Keďže sa volá reakčná loptička, tak je vhodná na rozvoj reakčných schopností. Využívajú hlavne futbalisti, hokejisti, hádzanári, hlavne bránkári, proste ľudia, alebo športovci, ktorí potrebujú rýchlo reagovať na rôzne zmeny. Loptička funguje veľmi jednoducho, má rôzne výstupky. Takéto nie je to typická loptička, je trošku iná. Aký je efekt tejto loptičky? Keď ju hodím o zem, odráža sa do rôznych smerov. Takže poďme si to vyskúšať. Hodím najprv 70 gramovú, hop, a chytám. Hop, chytám. Vidíte, nie je to... Hopla. Nie je to vôbec jednoduché. Skúsime 130 gramovú. Trošku ťažšiu, čiže hop a chytám. Áno, hop, idem z jednej strany do druhej. Môžem si hodiť do strany, môžem si hodiť pred seba, musím reagovať. Hop, môžem chytať do jednej ruky, do dvoch rúk, jak je libo. Sledujte nás aj naďalej, ukážeme si v ďalších videách aj rôzne cvičenia s týmito reakčnými loptičkami, ktoré môžete uplatniť a využiť v svojom tréningu. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.